24. januára ovládla priestory kultúrno-osvetového centra atmosféra ďalšieho spoločenského podujatia. Konal sa tu už 14. ples seniorov, ktorý v spolupráci s mestom Holíč pripravili členovia mužského speváckeho zboru Echo. Úplne novou pesničkou z autorskej dielne Ladislava Michálka privítali účastníkov slávnostného večera. V mene hlavného organizátora privítal prítomných Stanislav Kubíček a viac ako stovke návštevníkov sa prihovoril aj primátor, ktorý prijal pozvanie spolu s ďalšími predstaviteľmi mesta. So želaním dobrej nálady a príjemnej zábavy spoločným prípitkom oficiálne otvorili plesové podujatie. O tú správnu náladu sa počas celého večera starala malá dychová hudba Rubín, ktorá sa už za ostatných niekoľko rokov stala neodmysliteľnou súčasťou holíckeho plesu seniorov. Zábava sále neutíchla ani počas prestávky, keď si kapela dala na chvíľu malú pauzu. Vystriedala ju heligónka a partia výborne sa zabávajúcich seniorov. Aj tohtoročný ples potvrdil, že seniori sa zabávať chcú a baviť sa vedia. S chuťou si zakrepčili pri ľudových pesničkách i chytlavých melódiách populárnej hudby. Ako si vy užívate ten tohtoročný seniorský ples? My dobre, velice dobre. Ste spokojná s občerstvením, s atmosférou, s hudbou? Výborné. Chodím sem každý rok, ale to špica. Každý rok to je špičkové, teda strašne sa mi to aj ľúbi, preto sa aj chodím asi, no. A dokedy vydržíte tancovať a zabávať sa? Dokonca, to jasne dokonca. Výborné, chválime si to. Muzika je tak výborná, takže v pohode. Určite som spokojná a veľmi. Boli ste si už aj zatancovať? Aj. Tady mám tanečníka, nechcem. Dobre, ja som spokojený. Boli ste si už aj zatancovať? Ale áno. Bol ste spokojný? Hudbu? Velice. Takých poznáme. Ste dnes poprvý raz na tomto seniorskom plese? Poprvý raz určite nie, tak asi štvrtý krát. Minulý rok sme neboli, ale teraz sme sa rozhodli ísť a je to perfektné. Popri samotnej zábave sa návštevníci plesu mohli samozrejme tešiť aj na tombolu. Sponzori a už neodmysliteľne i mesto Holíč boli opäť štedrí. Venovali viac ako 140 cien. Všetkým, co nám dali do tombole, sponzorské dary všetkým, ďakujeme z celého srdéčka, celé Echo speváku a tešíme sa na nich na budúci rok. Lesci dožijeme. Aj tohtoročný ples si seniori užili ako sa patrí. Ani po doznení poslednej pesničky sa im z príjemnej zábavy odchádzať domov ešte nechcelo.
a viacerí sa rozchádzali až po polnoci. Veľmi ma teší, že sa tu nás stretla vzorka seniorov, ktorí majú chuť dodržovať tú tradíciu, majú chuť sa zabaviť. Áno, a dúfam, že aj pri dobrej hudbe a pri tombole, že sa na nich usmiala, že budú veľmi spokojní a budú sa tešiť na nový ročník. My to nerobíme pro nás, pro spieváku, ale robíme to pro holíckých seniorov a celé okolí. A je to jeden najlepší seniorský ples v okrese.